Každý líder potrebuje neustále zlepšovať efektivitu svojho tímu. Líder pozná seba a svojich ľudí, dokáže lepšie spolupracovať a viesť. A poznať ľudí nie je také jednoduché. Ľudia totiž posudzujú iných ľudí väčšinou subjektívne. Ale iba vtedy, keď ľudia poznajú samých seba a ostatných kolegov, dokáže líder efektívne synchronizovať úsilie celého tímu. V tomto procese je kritické koučovanie tak jednotlivcov, ako i tímov. Mojou pridanou hodnotou sú skúsenosti zbudovania úspešnej firmy v globálnom prostredí, podporené neustálým štúdiom najnovších trendov v koučovaní, mentoringu a vodcovstve. Ak sa chcete inšpirovať, ako sa stať úspešným a autentickým lídrom, ktorého budú ľudia radi nasledovať, rád sa s vami stretnem v Bratislave 28. marca.